Zrušiť alebo nezrušiť samosprávne kraje? Je veľmi jednoduché povedať, že zrušiť. Štát celé roky protiústavne nedofinancováva prenesený výkon štátnej správy. Keď sa pozrieme na nedávne krízy, župy spoločne s mestami a obcami zachraňovali štát. Namiesto toho, aby ich podporoval, tak naopak mnohokrát dostali polena pod nohy. Tak tie samosprávne kraje nikoho až tak veľmi netrápia, lebo tu nie sú tak dlho, ako tu boli obce, mestá. Takže keď na niekoho chceme ukázať prstom, tak ukážeme na nich. Je to len naozaj o tom, že kto má kľúč od miešačky, alebo je to len o boji o moc? Vítajte pri ďalšej časti podcastu Župa šupa. Dnes budeme hovoriť o téme, ktorú možno niektorí považujú za úradnícku nudu, ale dotýka sa každého z nás. Pretože každý chce, aby cesty, po ktorých jazdíme, boli bezpečné, aby zdravotná starostlivosť bola dostupná, aby školy a škôlky poskytovali kvalitné vzdelanie a aby sa na umiestňovanie do zariadenia sociálnych služieb nečakalo v dlhých poradovníkoch. Mojím dnešným hosťom je človek, ktorý o samospráve za posledné roky vie asi všetko. Daniel Klimovský, expert SK8 a ZMOS pre územnú samosprávu. Ahoj Daniel, vítajú nás. Ďakujem vám pekne za pozvanie. Daniel, na úvod mám takú možno mainstreamovú otázku, keďže častokrát počúvame o zrušení vúciek, žúp a podobne. Ale čo si ty o tom myslíš, keď OECD a aj iné medzinárodné inštitúcie jasne hovoria, že regionálna úroveň samosprávy je tá najefektívnejšia a aj na Slovensku. Tak zrušiť alebo nezrušiť samosprávne kraje? Ja to skúsim rozdeliť, Rasťo. Keď sa na to pozriem úplne odborne, tak poviem, že my si vieme predstaviť krajinu aj bez regionálnej samosprávy, aj s regionálnou samosprávou. Keď sa však pozriem na Slovensko, tak samosprávne kraje alebo župy boli vlastne zriadené zákonom v roku 2001 a začali fungovať v roku 2002. A ten vývoj naozaj mali veľmi ťažký. Namiesto toho, aby štát, keď už ich zriadil, podporoval, tak naopak mnohokrát dostali polena pod nohy. Ale napriek tomu, keď sa pozrieme na nedávne krízy, či si vezmeme pandemické obdobie, či si vezmeme utečeneckú krízu po vypuknutí vojny na Ukrajine, tak vlastne vidíme, že župy spoločne s mestami a obcami zachraňovali štát, ktorý v tom čase nevedel primerane reagovať. Ak teda vezmem do úvahy túto skúsenosť a zároveň vezmem do úvahy, ako veľmi rozdrobená je tá štruktúra obcí a miest na Slovensku a že veľa tých problémov, ktoré musíme riešiť, má ten nadobecný alebo nadmestský charakter, tak potom som jednoznačne zástancom, že pri udržiavaní rozdrobenej štruktúry obcí a miest potrebujeme regionálnu samosprávu reprezentovanú napríklad župami. No dobre, no tak poďme rovno k veci. Čo to vlastne znamená tá reforma verejnej správy? Alebo decentralizácia, čo je vlastne podstatou reformy verejnej správy. No a je to len naozaj o tom, že kto má kľúč od miešačky, alebo je to len o boji o moc? Skús to divákom vysvetliť. Ty si to pekne na začiatku naznačil, že pre mnohých je to nudná téma. Ja sa tomu venujem viac ako 20 ročia a môžem povedať, že nikdy som to za nudné nepovažoval. Je to v podstate o prerozdelení moci, ktorá je nasledovaná financiami, kompetenciami a tak ďalej v štáte ako takom. A keď chceme, aby náš štát fungoval, aby sa dokázal sústrediť na kľúčové veci pre svojich obyvateľov alebo občanov, tak potom je dôležité, aby na celom tom svojom území mal niekoho, kto ho zastupuje. Keď chceme vybaviť niečo, za čo je zodpovedný štát, tak predsa nikto necestuje do Bratislavy, ale cestuješ za nejakým reprezentantom v území a jedno, či je to práve okresný úrad, alebo je to nejaký iný orgán. No a pri decentralizácii hovoríme presne o tom, že ako má teda vyzerať tá štruktúra štátu a iných verejných orgánov práve v území. A čoho všetkého sa ten štát vzdá a naopak čo si ponechá. A tá základná myšlienka, ktorú razíme posledné roky a ktorá sa ukazuje úspešná aj v iných krajinách Európy, ktoré považujeme za veľmi úspešné, je, že štát by naozaj mal byť decentralizovaný a mal by brať samosprávy ako partnerov, ktorí mu pomáhajú pri správe vecí verejných. To znamená, že na jednej strane on sa môže sústrediť svojimi kapacitami na kľúčové veci. Obrana, bezpečnosť, to nikto nespochybňuje, toto má patriť štátu. Na druhej strane predsa riešiť nejakú opatrovateľskú službu niekde v území, to nie je niečo, čo sa má riešiť niekde z centra. Hej? Tí miestni poznajú najlepšie pomery, rovnako tak regionálnu dopravu a ostatné záležitosti, ktoré sú ale
tými záležitosťami, ktoré výrazne ovplyvňujú kvalitu života každého jednotlivca. A v tom je pointa tej decentralizácie, že skúsme naozaj tú samosprávu vnímať ako partnerov, skúsme jej vytvoriť podmienky tak, aby služby, ktoré poskytovala, budú porovnateľné bez ohľadu na to, či niekto býva, v okrese Sobrance, niekto je v okrese Stará Ľubovňa, iný z okresu, Lučenec alebo Veľký Krtiš a niekto býva v Bratislave, dajme tomu v Petržalke alebo v Ružinove. Všetci sú daňovníci, platia približne rovnaké, respektíve platia na nich rovnaké pravidlá pri daňovej záťaži a teda tým pádom by mali mať porovnateľné služby. Ale keď ten štát nechce decentralizáciu a snaží sa všetko riešiť unifikovane, vidíme, že zlyháva. Pozrieme sa na regionálnu politiku, aké rozdiely vznikajú medzi jednotlivými regiónmi. Dlhodobo to vieme preukázať aj na číslach. No a potom je jasné, že aj kvalita tých služieb zaostáva v niektorých regiónoch v porovnaní s inými. No dobre, tak ty si už z časti naznačil tie oblasti, prečo to možno je potrebné, tá decentralizácia alebo reforma verejnej správy. Aj spomenul si tie krízové situácie, COVID, Ukrajina, čo by z môjho pohľadu malo byť naozaj že na úrovni národnej, teda štátu, ktorí budú riešiť krízové situácie, ale napriek tomu sme to ťahali my v podstate ako samosprávy najviac. No ale povedz, čo sú základné také problémové oblasti alebo také najvypuklejšie a hlavné prínosy pre občana, keď sa tieto problémy vyriešia. No v prvom rade tá decentralizácia by mala viesť naozaj k vytvoreniu takej štruktúry, ktoré bude mať primerané kapacity. Ono to znie tak nadnesenie, ale v zásade hovoríme o tom, že bez ohľadu na to, kde bývate, keď si požiadate o nejakú verejnú službu alebo budete potrebovať tú verejnú službu, tak ten orgán, ktorý pôsobí v tom území, je vám schopný poskytnúť tú službu. A dnes to vidíme aj pri veľmi rozdrobenej štruktúre obcí, že často tie obce, ak nespolupracujú, tak majú obrovský problém poskytovať. Keď sa pozrieme na tú župnú úroveň alebo úroveň samosprávnych krajov, ste nedofinancovávaní pri mnohých službách. Hej? A že častokrát musíte riešiť napríklad niektoré situácie tak, že beriete externé zdroje. A teraz je otázka, je toto fér? Vzhľadom na to, za čo všetko ste zodpovední na papieri, to znamená, zo zákona ste zodpovední. A potom, keď sa pozrieme na to, ako sa k tomu správa štát, tak vidíme, že celé roky protiústavne nedofinancováva prenesený výkon štátnej správy. Ale tvári sa, že však v ústave to máme. Hej? To znamená, že ak to chceme takto veľmi zjednodušiť, tak môžeme povedať, že to, čo potrebujeme nastaviť do budúcna na najbližšie 2, 3, 4, 10 ročia je systém, pri ktorom nebude záležať tak veľmi na tom, kde bývate, ale keď niekde bývate, riadne si plníte svoje napríklad daňové povinnosti, tak máte porovnateľnú službu práve preto, lebo tie kapacity, ktoré budú v tom území, budú schopné vám tú službu ponúknuť v nejakom štandarde. A toto momentálne nemáme. Dobre, aby som možno len dodal, že tú službu, ktorú má dostať ten občan, porovnateľnú, znamená aj služba, ktorá by mala byť rýchlejšia, efektívnejšia a kvalitnejšia. Áno, veď ty si pekne povedal, na začiatku si spomenul cesty, mosty a tak ďalej. Hej, že máme regióny, ktoré sú na tom lepšie z hľadiska toho, aká je tam tá infraštruktúra dopravná a naopak máme regióny, kde tá dopravná infraštruktúra volá po okamžitej náprave, po okamžitej modernizácii, ale vidíme, ako to je celé skostnatené, ako dlho to trvá. A to je práve tým, že ten systém ako taký nám už nefunguje. Na Slovensku máme 2890 obcí, 8 vyšších územných celkov. Čo táto rozdrobenosť spôsobuje? Kde sú tie problémy a kde vlastne sa strácajú tie peniaze? Tak laicky skús vysvetliť pre občana. Keď v zákone o obecnom zriadení je napísané, že vlastne medzi obcami neexistuje nejaká kompetenčná kategorizácia, tak to znamená, že zákonodarca predpokladá, že také isté kompetencie, ako vykonávajú najväčšie mestá, zároveň by mali vykonávať aj tie najmenšie obce. Lenže najmenšie obce u nás majú počet obyvateľov menší než 20. A je zrejme, že aj počtom zamestnancov, ale aj tými svojimi internými kapacitami, finančnými, materiálnymi, nie sú schopné zabezpečovať tieto kompetencie a ich riadny výkon. To znamená, už tam máme prvý zádrhel. To, že máme tak veľmi rozdrobenú štruktúru, zároveň znamená, že obmedzený balík rozdeľuješ medzi veľmi veľký počet subjektov.
Samozrejme, obce si pomáhajú a inú cestu asi ani nemajú cez spoluprácu, rôzne kooperatívne aktivity, ale to, čo sme boli donedávna svedkami, alebo čoho sme boli donedávna svedkami, bola taká volatilita, taká nestabilnosť tých kooperatívnych štruktúr. To znamená, prišlo nové volebné obdobie, vymenili sa reprezentanti, neboli ochotní spolupracovať, tak prestali spolupracovať a hľadali si iné. A tým pádom sme narážali na to, že aj keď sa vytvárala spolupráca na tej miestnej úrovni, tak nie vždy bola stabilná z hľadiska svojej efektívnosti. Že oni intuitívne tušili, že musíme spolupracovať, lebo sami to nedáme, ale tam neboli za tým nejaké analýzy, že a je to teraz efektívne alebo nie je to efektívne. Hej. Ja taký pekný príklad používam pre študentov, že keď jedna obec pri zvoze komunálneho odpadu vozí polovicu auta, hej, a hovorí si, však nebudeme zvážať vzduch, tak poďme spolupracovať so susednou obcou, tak to intuitívne rozhodnutie je dobré. Hej, že poďme spolupracovať s niekým. Len overili ste si, či namiesto polovice auta nebudete voziť 1,5 auta? Hej, a zase máš tam tú neefektívnosť. To znamená, že toto je niečo, na čo potrebujeme sa zamerať. A tá rozdrobenosť okrem iného samozrejme znamená, že nemáme len veľmi rozdrobené kapacity a rozdeľujeme medzi veľmi veľký počet subjektov obmedzený balík peňazí, ale zároveň je to tak diverzifikované ako z hľadiska kvality toho, čo sa dostáva jednotlivým obyvateľom v tých odlišných regiónoch, že je to v zásade nespravodlivé voči niektorým z nich. Hej. Vytvárame doslova, že periférne oblasti, ktoré sú tak povedať bez budúcnosti. Stačí sa pozrieť, ako vyzerá demografia v niektorých oblastiach na Slovensku. A potom to vieme prekryť napríklad tou veľkou mierou rozdrobenosti. To znamená, že ak sa budeme baviť o týchto záležitostiach, samozrejme musíme si povedať, že tá rozdrobenosť je problém, vieme ju riešiť rôznymi spôsobmi, treba povedať, že ako. Teraz konec koncov sa dostaneme asi v tej diskusii aj k tomu, že ZMOS prišiel teraz s jedným z návrhov z riešení, ktoré fungujú aj v iných krajinách, ale samozrejme nesmieme predtým zatvárať oči. A pokiaľ ide o samosprávne kraje, my sme to tu naznačili na začiatku, zrušiť, nezrušiť. Je veľmi jednoduché povedať, že zrušiť. A ja sa potom spýtam, a viete si predstaviť za súčasnej situácie pri existencii všetkých zmluvných vzťahov, pri existencii implementácií eurofondov a tak ďalej, že ako rýchlo by sme zrušili samosprávne kraje? To nie je tak, že k najbližším voľbám. Keby sme len pozreli na to, čo všetko je potrebné vysporiadať a tak ďalej, to je znova by bol dlhodobý proces, ktorého transakčné náklady by boli veľmi vysoké. To znamená, poďme sa radšej baviť, čo všetko vieme urobiť v tejto oblasti, ako to modernizovať a ako urobiť ten systém stabilný. Pre mňa z môjho pohľadu tie samosprávne kraje v takých podmienkach, v akých fungovali, oni ešte reálne nedostali príslušnú šancu na to, aby ukázali, v čom sú naozaj dobré. To, že to ukázali, ako si povedal, počas krízových období, to bola ich šikovnosť. Ale že keby naozaj sa vytvorili tie podmienky, koniec koncov, veď vy nemáte vlastnú daňovú právomoc. Hej, že aká ste vy samospráva, keď štát vám zobral aj tú jedinú daňovú právomoc, ktorú ste mali a momentálne nemáte vlastne vlastný daňový príjem. To znamená, je tam hneď niekoľko vecí, ktoré potrebujeme vyriešiť a potom si povedzme, ak to naozaj po 20 ďalších rokoch nebude fungovať a bude nám to zlyhávať, potom si povedzme OK. Ale bez toho, aby sme toto vedeli, teraz uvažovať o zrušovaní alebo naopak o nejakom náhlej zmene počtov, je podľa mňa založené skôr na takom politickom folklóre, že toto je také populárne, že tak tie samosprávne kraje nikoho až tak veľmi netrápia, lebo tu nie sú tak dlho, ako tu boli obce mesta, zároveň to nie je štát, takže keď na niekoho chceme ukázať prstom, tak ukážeme na nich. A toto ma trošku trápi, že mnohokrát tá diskusia je taká veľmi povrchná. Lebo keď sa dostaneme k argumentom, tak ja viem potom ukázať naozaj na tých argumentoch a na číslach, že no moment, ale že mnohé z tých argumentov sú povrchné a nesedia. Poďme opäť možno tak konkrétnejšie. Ja mám v Bruseli problém vysvetliť, keď im hovorím, že ja som tu za regionálnu samosprávu, ja som člen výboru regionov, tomu rozumejú, čo je regionálna samospráva, ale mám problém so štátom, s tou časťou, s regionálnou štátnou správou. Čiže my tu máme štát, ktorý platí desiatky tisíc ľudí, ktorí vlastne vykonávajú takmer tie isté kompetencie, ako vykonáva, dajme tomu, župa. A moja otázka na teba je, tak vieš, tak vymenuj zhruba, že ktoré sú presne tie organizácie. Ja ťa doplním kľudne potom, keď... Neviem, lebo ja ich poznám skoro všetky. Kľudne vymenuj organizácie. Ja poviem dve oblasti, ktoré si ľudia vedia ľahko predstaviť. Že vezmeme si školstvo a sociálnu starostlivosť. Hej? Že ako je možné, že školy zriaďujú, myslím, stredné školy, podľa zákona v zásade samosprávne kraje. Ty vieš, že si zriaďovateľom stredného školstva. Kto ešte je zriaďovateľom stredného školstva? A zistíš, že aj štát. A teraz sa pýtaš, že
že máme tu také špecifické školy, že štát by ich mal zriaďovať. Keby si mi povedal, že nejaká špeciálna vojenská škola, tak si človek povie, OK, dobre, tak asi pod ministerstvo obrany, ale tu zistíš, že tu štát zriaďuje také školy, kde vlastne... 8-ročné gymnázium. Napríklad. Kde ti ostáva rozhodnúť, že to je prečo? A to je jedna z tých oblastí. A sociálna starostlivosť. Veď tam zistíš, že vy v podstate kopírujete do istej miery aj to, čo na nejakej úrovni zriaďujú alebo nejakým spôsobom sa o to starajú obce a mesta, ale zároveň ešte z vrchu to riadi štát. A potom ten obyvateľ, keď potrebuje reálnu službu, ja som sa stretol s tým, že on mi povedal, že ja vlastne ani neviem, kam mám ísť, ale zo všade ma poslali inam. A potom vlastne keď s ním diskutuješ, tak zistíš, že to nebola jeho vina. Nie len, že nebol dostatočne informovaný, ale mnohokrát sa začali vyhovárať, že my nemáme kapacity, choďte niekde inde, že oni vám asi pomôžu, že toto potrebujeme odstrániť, to takto nemôžeme fungovať. No, ale to takisto je aj v kultúre. My sme mimochodom najväčší zriaďovateľ kultúrnych organizácií, ale máme aj štátne kultúrne organizácie na území krajov, alebo v doprave, kde štát si ponechal cesty prvej triedy, Slovenská správa ciest, nikto nechápe, na čo to ešte existuje, hej, alebo regionálne železnice, to všetko je v iných krajinách vlastne pod župami, alebo vojvodstvami, krajmi. Tak minimálne to vyvoláva problémy, keď chceš napríklad budovať, že integrovaný regionálny dopravný systém. Hej? Že na jednej strane ho máš koordinovať, na druhej strane zistíš, že máš taký veľký počet aktérov a hlavne keď sú tí aktéri zaseknutí, že nechcú s tebou kooperovať, tak ho ťažko nejako vytvoriť. Tak my toto zažívame, založili sme s Prešovským samosprávnym krajom spolu aj Košický samosprávny IDS Východ, mimochodom najväčší integrátor na Slovensku. No a v podstate sme nakúpili tam softvery, vychovali sme odborníkov, čiže ide o jednu profesionálnu odbornú organizáciu, ktorá vlastne vie presne povedať, aké sú dopravné modely. No a došli sme do takého štádia, kde vlastne železnice si od nás, Slovenskej republiky, objednávajú, ako by mali upraviť grafikony. Hej, teda nie, že my by sme sa mali im prispôsobovať, lenže oni to tak nevedia robiť, že vlastne sa nás pýtajú, ako by to mali robiť. No a potom, keď samozrejme sa to niekde mediálne myhne, tak už len principiálne to zase niekto zhora z ministerstva sekne, no tak podľa IDS Východ nepôjdeme, hej, lebo tak snad nám tu nebudú rozprávať nejaké kraje, ako majú chodiť vlaky, potom to nastavia inak, vôbec to nefunguje a tak ďalej a tak ďalej. Čiže je mnoho príkladov, kde by sme vedeli v podstate hovoriť o tom, ako vlastne ten štát zneefektívňuje všetky tieto verejné služby a v podstate sa cyklíme na jednom mieste. No, ale poďme možno ešte k takým konkrétnejším príkladom. Máme Most Jaklovce. To je pri okres Gelnica. Niekoľkokrát som tady išiel. No, tak si všimol, že je tam semafor. Ten semafor je tam 3 roky. Je to náš most. Niekto na Google ho dokonca premenoval na Trnko most, hej, lebo samozrejme najlepšie je to hodiť na niekoho, tak na koho iného ako na župana, tak lenže my 3 roky čakáme na to, kým môžeme podať žiadosť v rámci eurofondov cez Radu partnerstva, kým nám Ministerstvo regionálneho rozvoja podpíše zmluvu o NFP, kým nám Úrad pre verejné obstarávanie skontroluje verejné obstarávanie. Čiže toto trvalo 3 roky a teraz sme dostali konečne pred mesiacom asi poslednú pečiatku, keď to môžem takto povedať. No a teraz, ako to efektívne vysvetliť tomu občanovi, že jednoducho my máme projektovú dokumentáciu. Na začiatku inak, mimochodom ešte, to je dosť dôležité, ten most stal 1 000 000 eur. Výsledná suma je 2 milióny eur. Čiže za 3 roky sa nám o 1 000 000 predražil ten most. Čiže my sme eurofondy, 2 milióny z eurofondov sme mohli použiť na 2 mosty, keby ten štát nás nebrzdil. No ale jednoducho brzdil nás, takže urobíme len jeden most. Tak ako toto mám ja, alebo možno poslanci župy vysvetľovať občanom, aby to pochopili skrze možno aj tej diskusie, tej reformy verejnej správy, aby to občan jednoducho aj prijal, aj aby to nebolo príliš komplikované. V tomto nemám pre teba nejaký univerzálny recept, lebo je pravda, že keď začneš veľmi kritizovať toho, kto je za to zodpovedný, tak on sa ti môže zaseknúť a ešte ti urobiť nejaký napriek. To znamená, že
Že samozrejme, v tomto prípade by bolo dobre, keby sme jasne vedeli pomenovať, že kto je za to zodpovedný. Tá zodpovednosť musí totiž to byť. A bohužiaľ na Slovensku momentálne sa tá zodpovednosť nenosí. Keď si aj niekto urobí prúser, hej, že je zodpovedný za niečo, tak buď ho vykopnú ešte vyššie, alebo jednoducho sa o tom prestane rozprávať a však sa nič nedialo, ideme ďalej. A toto je bohužiaľ ale prax, ktorú vidíme posledné roky na viacerých príkladoch, a kde naozaj ani tí voliči už, neviem, či už sú tak presítení tých problémov, ale už ani nereagujú na to. A priznám sa, nemám pre teba nejakú dobrú odpoveď, že ako to komunikovať, lebo ty môžeš povedať, hej, že pozrite sa, čakáme nie kvôli nám. My sme podali si všetko, my sme si splnili, teraz čakáme na nejaké rozhodnutie. Rok prešiel a stále ho nemáme. Potom 2 roky. Že tebe úplne, vieš, ty na začiatku povieš celkom odvážne, máme projekt pripravený, ideme do toho o 4, možno maximálne 5 rokov ideme strihať. No, samozrejme, každý chce harmonogram vedieť ešte, hej, no tak. No a samozrejme, tebe sa nenaplní ten harmonogram, ty zlyháš ako politik v prvom kole, hej, lebo jednoducho meškáš, že prečo Trnka mešká. A druhá vec, to, čo sa udeje, je, že my práve ochudobňujeme tých obyvateľov o to, čo by mali mať. Hej, však ten most to nie je, že nemá slúžiť tebe, nemá slúžiť hocikomu z ministerstva, má slúžiť tomu miestnemu obyvateľstvu. A my im ho nedoručíme len preto, lebo nám zlyháva ten mechanizmus toho, aby sme plynule tieto procesy posúvali vpred. A to je jedno, že či to ostalo u niekoho v šuflíku a politicky sa mu to nehodilo, alebo či to bolo naozaj nejakým spôsobom zahatané tým, že niekto sa tomu zabudol venovať. Pointa je, že v konečnom dôsledku na to doplácajú tí miestni obyvatelia. A to je obrovský problém. No, ja to vnímam rovnako, len stále nie je to tu riešenie. Nemám pre teba, že úplne dobrú odpoveď. Dobre, čiže keď to môžem takto zhrnúť, nie je dobré a nie je to efektívne, ak sa rozhoduje od stola v Bratislave. Je lepšie, keď o týchto procesoch, projektoch rozhodujú ľudia, ktorí sú za to zodpovední a zvolení na to, aby riešili tieto veci. Čiže toto by malo byť asi taká hlavná myšlienka aj tej našej decentralizácie alebo navrhovanej reformy verejnej správy v pozičnom dokumente, ktorý predstavilo SK8 a ZMOS. Čo si myslíš, kedy by sa táto reforma mohla zrealizovať? Teraz, ale aby som sa konkrétnejšie spýtal, kedy by mohlo dôjsť ku schváleniu potrebnej legislatívy, aby sa následne potom začala uplatňovať. Čiže koľko podľa teba nám bude trvať, kým presvedčíme nejakú vládu, aby sa rozhýbala a aby dala do paragrafového znenia návrhy tejto reformy verejnej správy? No, treba si uvedomiť, že my sme niekde na začiatku, že potrebujeme si vypočuť aj ostatných partnerov. To znamená, napríklad vôbec netušíme, čo chce štát. Hej, že zatiaľ sa štát nevie. No, to sme sa bavili, že oni nevedia a asi ani nebudú vedieť, čo chcú. Ale to, čo je dôležité povedať a čo treba jasne deklarovať aj pre obyvateľov, že kým sa dopracujeme k reforme verejnej správy a ak má byť naozaj reformou verejnej správy nie iba nejakými drobnými zásahmi, tak určite potrebujeme na to niekoľko rokov. A aby som to vysvetlil, hej, že to nie je len o tom, že pripravíš nejaké strategické dokumenty, ktoré bude rešpektovať napríklad aj ďalšia vláda. To je dôležité, hej, že to pôjde naprieč minimálne 2 funkčnými obdobiami, ale že zároveň musíš dodržať tú kontinuitu tak, že keď ty potrebuješ zmeniť desiatky, dokonca by som sa možno nebal povedať, že až stovky právnych predpisov na rôznej úrovni, tak v podstate ty potrebuješ vlastne povedať, že ideš nastaviť celý systém pre každé jedno rezortné ministerstvo, že to bude nejako fungovať, že to ovplyvní naozaj ako keby celú tú súčasť toho, ako fungujú aj jednotlivé ministerstva, ako fungujú samosprávne kraje, ako fungujú obce a mesta. A ak to chceš dobre urobiť, tak musíš mať samozrejme na to napojenú aj dobrú informačnú kampaň, lebo to nemá byť, že bez obyvateľov. To má byť jasne vysvetľované, že čo vám to prinesie, prečo sú tie veci dôležité. A toto všetko, keď chceš pripraviť a zároveň implementovať, tak rozhodne sa to neudeje v priebehu roka či 2. Aj keby tu prišla po nasledujúcich parlamentných voľbách nejaká veľmi osvietená vláda a rozhodla sa, že všetkými silami do toho ide, tak len samotná príprava toho celého, vezmi si delimitačné protokoly, keď povieme, že budeme rušiť miestnu štátnu správu a tak ďalej, tam sú záväzkové vzťahy, rozumieš, to nedokážeš zrušiť, že zajtra to končí, hej. To potrebuješ naozaj to dôkladne pripraviť, to znamená, toto je agenda na niekoľko rokov a preto hovorím, že bola by dobrá
nejaká kompromisná dohoda medzi všetkými politickými stranami zastúpenými v parlamente, ktoré povedia, že toto je to, čo potrebujeme dosiahnuť, aby sme sa posunuli ako krajina vpred a bez ohľadu na to, ako dopadnú nielen tieto najbližšie parlamentné voľby, ale aj tie ďalšie, budeme to spolu sledovať a nezastavíme to. To koniec koncov bolo napríklad v Dánsku. Oni presne takto implementovali reformu verejnej správy. Povedali si, bez ohľadu na to, kto tam dopadne, máme uzavretú dohodu a budeme to nasledovať, lebo bez toho sa nepohneme a keď to zastavíme v polovici, tak vlastne úplne celý ten systém znehodnotíme. No dobré, ale ja sa ťa spýtam opäť ako občan. Že kedy to teraz, začne? no harmonogram. Aký je harmonogram? Skús povedať. A začíname zajtra? Tak No nie. diskusiu sme už začali. Aj keď nikto neodpovedá, hej, v Bratislave momentálne. Že to ide z dola nahor, to znamená, že stále čakáme vlastne na reakciu štátu. Že aká bude reakcia štátu? Už táto vláda by mohla urobiť veľa. Ak už nič iné, tak mohla by zadefinovať napríklad základné rámce, hej, že začíname pracovať na tomto. Koniec koncov tá reforma, tak ako je navrhovaná, alebo ten pozičný dokument, ako navrhuje reformné opatrenia, je kompetenčný audit. Čo bráni aj terajšej vláde začať s rozsiahlym kompetenčným auditom, aby o rok mohla povedať, prešli sme si celú miestnu štátnu správu a regionálnu štátnu správu a sme si vedomi toho, že tu sú oblasti, kde dokážeme šetriť, kde dokážeme zoštihľovať. Koniec koncov nebolo by to v súlade napríklad s konsolidáciou verejných financií? Podľa mňa áno. Len to prináša politické náklady. Ja tebe nemusím vysvetľovať, čo to znamená, že nechce sa im do toho pustiť. Hej? Ale keby sme chceli veľmi, zajtra môžu začať robiť niektoré opatrenia, ktoré budú aj tak nutné na to, aby sme mohli tú reformu naštartovať. To znamená napríklad kompetenčný audit, na to nepotrebuješ ohlásiť, že zajtra začíname reformu. Veď štát by mal vedieť, Pane Bože, aké má kompetencie, aké je náročné ich vykonávať, ale ani to nevieme zodpovedať. Ako si vysvetľuješ to, že kým sme tento návrh tohto pozičného dokumentu, ktorý je vlastne základom tej reformy verejnej správy, nezverejnili, tak niektorí vládni predstavitelia sa aj tak vyjadrovali, že treba túto reformu a poďme do toho. Ale ako náhle sme oznámili, že sme sa dohodli z MOS SK8 a máme jednotný návrh, tak odvtedy nepočuť nikoho, kto by o tom rozprával. Ako si to vysvetľuješ? Dobre, keď budem optimista, tak poviem, že dúfam, že premýšľajú o tom, ako správne reagovať na to. A keď budem realista, tak ja sa obávam, že to je presne o tom, že veď v koniec koncov v tom dokumente sú výzvy priamo k štátu, aby sa aj on urobil domácu úlohu. A nemá to. Nemá to urobené. A teraz je otázka, že čo s tým urobí. Vo vzťahu k reforme verejnej správy viem, že sa stanovila nejaká komisia alebo rada. Koľkokrát zasadla doteraz? Vieme o tom niečo? Má nejaké výstupy vonku? Ja neviem o ničom, zaoberám sa tým, ale že neviem o ničom. Že nech prídu s tým, však keď majú rádu, keď majú komisiu, určite tam sedia ľudia, ktorí dlhé roky v tom pôsobia, nech konfrontujú to, čo predložili ste vy, čo predložila Únia miest, čo možno predložia ešte ďalšie subjekty, nech to konfrontujú, ale poďme konečne sadnúť. Ja veľmi oceňujem tieto pozičné dokumenty z jedného dôvodu. Keď si sadne Únia miest k stolu, vieme zhruba, čo bude požadovať. Keď si sadne z MOS SK8 k stolu, vieme, čo bude požadovať. To znamená, my nezačíname na zelenej lúke, my už zhruba vieme. A teraz, keby som sa pozrel na tie dokumenty a poviem, OK, tých 70% sa zhodneme, poďme riešiť 30%, ktoré nemáme doriešené alebo kde máme spory. Ale ja neviem, s čím prídu ostatní. A to je to, čo musí urobiť štát. Ostatný myslíš štát. Najmä štát. Že urob si tú svoju domácu úlohu a povedz, čo chceš ty. Lebo ak povieš, že ty chceš iba ušetriť, tak ja ti poviem, že dobre, ale ty šetríš na vlastných obyvateľoch, lebo v podstate pointou tejto reformy nemusí byť nevyhnutne iba šetrenie, ale najmä kvalitné poskytovanie služieb aj v území. Reforma verejnej správy neznamená preloženie papierov z jedného úradu na druhý. Reforma verejnej správy je predovšetkým o ľuďoch. O tom, že sa na rekonštrukciu mostov nečaká kvôli pečiatkám, ale kde sa po nich naozaj jazdí. Iba tak môžeme poskytovať kvalitné služby pre občanov. Daniel, ďakujem ti pekne za tvoj čas a informácie, ktoré si poskytol a zároveň aj za tú spoluprácu s SK8 a s MOS. Ja osobne tiež verím, že sa to raz podarí a dúfam, že budeme pri tom. Takže ďakujem pekne. A ja ďakujem za pozvanie a samozrejme budem veľmi rád pri tom a veľmi rád to budem aj sledovať, že ako sa to bude dariť. A vám divákom tiež ďakujem, že ste nás sledovali. Vidíme sa pri ďalšej časti podcastu Župa šupa. Dovidenia.